Nováky, město na Horné Nitre, se v posledním období vzpomínalo více než dost. Bohužel především v souvislosti s tragickými událostmi, jakými byly báňské neštěstí nebo výbuch muničního skladu. Neštěstí tady ale lidé zažili už před více než 60 lety. V Novákoch byl totiž největší židovský soustřeďovací tábor. Pro téměř 6 tisíc židů právě tady začínala cesta smrti. Obyvatelé Novák dnes říkají, že se na tuto tragédii po letech pozapomnělo. Do redakce se nám ozval Štefan Thais, který zklamaně říká, že nedávná putovní výstava Vagón, která připomínala holokaust, se v jejich městě ani nezastavila. Novácký pracovní tábor byl největší pracovní tábor počas celé existencie vojnové Slovenské republiky, kde bylo v jeho vrcholnej fáze 43-44 soustředěných asi 1500 až 1600 židovských väzňov. Nováky byly vyhliadnuté jako jeden z koncentračných soustředěvacích táborů na deportaci židovských občanů do takzvané na prácu, ale v skutečnosti na likvidaci do nacistických koncentračních táborů. Dneska je tam zelená lůka. Takže jsme na místě, kde staly původné drevené baraky, kde byli odvádzaní Židia? Takto. Tu byla jako Chošovská strana, kde tu bylo prakticky 20 barákov. Pán Thais nám robil sprievodcu po Novákoch a Zdeňka Malého jsme navštívili prvého. Narodil se v blízkosti židovského tábora a preto nás zobral na místo, kde baraky stály. Cudzinec by místo, odkiaľ takmer 6 tisíc Židov odišlo na smrť, sotva našiel. Dnes ho připomíná už len kríž. Baníci podolovovali územie a právě aj táto mestská časť, kde bol tábor, je podolovaná. Čiže nielen tábor zmizol, ale zmizli aj rodinné domy. Po židovských barakoch neostalo nič. Deportácie pripomína iba pamätná tabuľa na železničnej stanici. Pán Thais si preto myslí, že by sa táto dôležitá časť histórie mala ľuďom neustále pripomínať. Mrzelo ho preto, že nedávna putovná výstava Vagón, ktorá autenticky ilustrovala holokaust, Nováky vynechala. Tu bolo viac ako 4 tisíc ako väzňov tu bolo. Ten Vagón, keď chodil po menších dedinách, po mestách, tak predsa Nováky si to podľa mňa viacej zaslúžili, že by sa bol aj tu zastavil. Bývalé muničné baráky v Novákoch si ako vhodné miesto na riešenie tzv. Židovskej otázky vyhliadol vtedajší minister vnútra Alexander Mach. Zriadil tu pracovný tábor, v ktorom sa ocitol aj Alexander Bachnár s rodinou. V počiatku sa tam žilo vo veľmi ťažkých podmienkách. Ubytovanie boli, to boli bývalé tie vojenské sklady. To boli v podstate šalandy, ano, na ktorých bol slama. A spali sme v podstate vedľa seba v jednom baraku, možno aj 200-300. 25. marca 1942 začali zo Slovenska odchádzať transporty Židov do vyhladzovacích táborov. A vtedy sa pracovný tábor v Novákoch čiastočne mení. Už nemá len tú sekciu pracovného tábora, ale má aj dostáva aj čiastočne charakter koncentračného tábora, kde sa sústreďovali židovskí obyvatelia, určení už nie na prácu, ale na deportovanie do vyhladzovacích táborov. Slovenský štát Židom odobral práva na normálny ľudský život a tí sa nemali ako uživiť. Keď bolo takmer 88 tisíc slovenských Židov odkázaných na podporu, prišla ponuka z Nemecka vyviezť Židov na poľské územie. Slovenský štát za každého deportovaného Žida dokonca zaplatil 5 tisíc vtedajších korún. Na smrť ich vtedy zo Slovenska odišlo takmer 58 tisíc.
V Novákoch sme hľadali pamätníkov židovských deportácií a fungovania tábora. Na tejto ulici boli dve rodiny a dva obchody. Jeden naproti Nančebov, a to bol aj poľnohospodár, to bol Drič. To bol chudák žid. Potom prišla arizácia asi v 41. Ich zobrali do tábora. Naladovali ho. Mal vlastne kone, mal voz. Na voz zobrali celú rodinu. Mali také pekné dievča, okolo 5-ročné. Lila sa volala. Je zaujímavé, ako niektorí stále nevidia zodpovednosť aj v rukách slovenského štátu. To bolo dobre našej vláde, že ju zachránila. Uh-huh. No, tedy bol pravda farár prezident, teda tak koľko mohol, toľko... No ale oni predsa tiež ich odvážali do koncentračných táborov. A z druhých štátov neodvážali? No. Ale aj z Novákov však? No, odvážali. Však pravda, že odvážali, no. No ale to bolo nariadenie veľmoci. Uh-huh. Nemecko bola tedy veľmoc. Uh-huh. Čože toto 2 miliónový národ, lebo 3 miliónový, ako bolo Slovensko, to muselo poslúchať. A zodpovednosť režimu za to, čo sa stalo, je neoddiskutovateľná. Okrem toho ešte Slovenská republika bola jediným, v tom čase jediným neokupovaným štátom, ktorý deportácie urobil vlastnými administratívnymi a mocenskými ako silami. Deportácie sa skončili v októbri 1942 a novácky tábor sa opäť zmenil na pracovný. Nebezpečie však nepominulo. Ak by sa transporty obnovili, ľudia z pracovných táborov mali byť prvými deportovanými. Do oslobodenia tu Židia žili naďalej väzenským životom bez akýchkoľvek práv. Podarilo sa im však zriadiť si tú základnú školu. Pán Bachnár v nej učil slovenčinu a vlastivedu. Ako ste potom tam vysvetľovali, že čo sa vlastne deje a prečo tam musia byť takto sústredení? Tak to je taká kapitola sama o sebe. Tie deti totiž žili v tej predstave, že pre nich iný svet takmer neexistuje. Pre nich novácky tábor to bol ich svet. V Novákoch sme predsa len našli niečo, čo ilustruje život v tábore. Pôvodné židovské baraky si totiž v roku 1962 všimol režisér Peter Solan a použil ich na svoj film z obdobia holokaustu Boxer a smrť. Hlavnú úlohu hral vtedy začínajúci herec Štefan Kvietik. No a keď na jar tohto roku začala po Slovensku putovať výstava Vagón, ktorá autenticky zobrazila obdobie židovských deportácií, pán Theiss dostal nápad. Zámer bol taký, že keď bol ten projekt Vagón, tak vybavoval som cez Slovenské národné múzeum v Bratislave, že aby ten vagón prišiel do Novák, hlavne z toho dôvodu, že tu bol všade sa uvádza ako že najväčší, ako láger, že tu bolo najviac židov. No a v tej súvislosti, vzhľadom na to, že film Boxer a smrť bol natočený tiež na tú židovskú tematiku, chcel som to ako spojiť, sklbiť a pozvať herca Štefana Kvietika. Projekt Vagón bol určený najmä mladým ľuďom, no do Novák neprišiel. Tieto mesta sme vyberali dvoma kritériami. Prvé kritérium bolo také, že malo sa dotýkať danej problematiky, čiže problematiky rasovo prenasledovaných ľudí, problematiky holokaustu. Druhé kritérium bola otázka spojenia dopravy, možnosti navštíviť tento projekt v čo najväčšom množstve. Z dôvodu lepšej dopravy sa putovná výstava dostala do Prievidze, nie do Novák. Mestu sa však podarilo zorganizovať stretnutie s predstaviteľmi filmu Boxer a smrť. Dalo by sa prakticky povedať, že na to obdobie kinematografie svetovej vôbec, že to bola prvá, alebo jedna z prvých tém, ktorá sa dotkla histórie tohto charakteru. Tuto ešte to bolo umocnené nie len tým utrpením, alebo respektíve tým životom v lágri, ale že to bolo prepojené cez športový pohľad, kde šport bol len takým nejakým prostriedkom, ktorý umocňoval alebo dokumentoval filozofiu vtedajších mocných síl. Celý film bol natáčaný v Novákoch.
kompars stvorili nováčania, ktorí tam robili tých väzňov. Pán Tajs nemusí byť sklamaný, že projekt Vagón sa do Novák nedostal. Dôležitejšia je jeho chuť pripomínať všetkým veci, na ktoré by niektorí radi zabudli, či ich chceli zľahčovať. Ja si myslím, že hlavne mladí ľudia by si mali uvedomiť, že to boli také úplne hraničné situácie, kde išlo v podstate každému z nás o život, a keď niekto to prežil, tak to mohla zväčša z 99% byť len nejaká náhodila súhra okolností.